Priatelia, dneska ráno sa mi stalo dačo nečakané. Sedím v kancelárii a naživo vidím prenos predsedu Vúcky Banskobystrického kraja, pána Luntera, priamo z námestia pred Vúckou. Mal naživo prenos a ja si vravím, idem tým smerom, tak sa zastavím. Tak som sa pohol, prídem tam, kamery tam boli, také štáby a tak natáčali. Tak som si urobil takú fotku a stal som tak na kraji a zrazu sa to skončilo. Pán Lunter tak vykročil ku mne smerom. Ja som k nemu a vtedy ma napadlo, že teda informujem ho o našom pôsobení, čo sa týka ovčej vlny na Slovensku. Tak som mu to tak zhruba povedal a on hneď promptne, že teda ma spojí s človekom z úradu. Týmto haslo, rozlúčili sme sa, podali sme si ruky a išlo to. Na druhý deň, to bolo včera. Dneska mi volá z úradu styčný dôstojník, myslím, že meno bolo pán Stano, kde sme sa dohodli na stretnutí na budúci týždeň. Nakoľko sa my snažíme pozdvihnúť ovčiu vlnu na Slovensku smerom hore, nech sa používa, nech sa spracováva, nech to proste nezakape. Tak sme radi aj takémuto malému kroku. Možno si poviete, že to nič neznamená, ja to viem, ale snaha sa cení. Takže držte palce, ideme ďalej.